list. Takže čaute ľudia, to je GTA Show.cz a máme tu toto hru presne a som tu s týmto, čo je predo mňou. Čaute. A s týmto, čo je za mňou. No dobre, no, teraz do ktorej strany sa vydáme? Do tej, do ktorej sme ešte nešli. Ja neviem, kde pôjdeme, ale ja idem za Matušom. Trochu dobehnem. Matuš je prvý, jak furt mene. Všetci za mnou, aby mňa dostali. Väčšina toho posledného dostane najprv. Tak ja som druhý. Ja len pridávam, to ešte není on. Ja som druhý. Jeho ešte nevidno. Ale jeho už vidím. Tak okolo sa objavia sa. Jeho už vidím v mojich gatiach. To mi je jasné, že sa objavia, ale papier tu není. Ale sme pri tej veľkej skale, to je výhra. Jo, to tu poznám, tu sme poznám, tu sme už boli neraz. Počkaj, kade poďme? Pojdeme tade. Ale... Tak sme ešte neboli. Oči tam boli! Aha, tam je, chlapci, zdrajte. Za nami, dobre. Mark, musíš utekať, to utíkame aj my. To je. Keď je za nami tá... Matúš uteká. Presne, to je bojový plán, aby ťa nedostali. Vylezme. Čo tu bude? Tu máme rozhľad na 5 metre vzdialenosť. Škoda, že tu není papier. No. A že je noc. Lebo... Lepšie cez deň. Deň ti tu dajú. Škoda, že je za nami, pozri za seba. Nie. Vidom oči. A ja sa nevytáčam. Videl si? Dobre, už utekám. Ja utekam za tebou. Ja len trochu dopredu idem, aby nás nezostal, ale viem, či to pomôže. Ideme do lesa. Ideme do lesa, tam nás furt dostane. Či to bol papier? To je papier? My máme papier! Oá, máme prvý. Ja si ho Kto ide prvý? Dobre, aby ma nedostal. Je to papier? Hej, ale ako ma to brať? Neviem, Ečkom, Fkom. Mám ho! Dobre, teraz ťa... Trápim. Utekaj o 106, než ťa chytí. Ale dvaja sme, kde je tretí? To je také uzavreté. Dvaja sme, Však traja. Tu je tretí, dobre. No, jak no za to. Jak sakra p***e. Opačne. Ja už utekám. Počkaj, ma uteká. Za nami je. Počúvajte, ideme do lesa, lebo potrebujeme ďalší papier. Dobre, zase sa mi nejaké pokolena nejak. Zatiaľ. Klep. Kúpni sa dozadu. Nie, ale dobre, nebol tam, to je pekné. Hej, aby nebol pred nami. Aha, to je pekné, že som ho videl. A to je pekné, že utekáme. Ešte ťa máme. Sme na ceste, kde ideme? Počkajte! Neviem behať. Dobre, čakáme ťa, poď. Tu sme všetci. Len ťažko otáčať teraz. A tak sa mi nechce vôbec. Prečo neviem behať? Lebo asi... Počkať, nech sa ti dobije toto, back. A škoda, že je za nami, ale nevadí. Tak. Ale Škoda, že je... troška by som pridal radšej. A ja neviem behať, však počkajte, bo ja to potom vypnem. Čakajme ho. Ale nech ide, bo... Bo nechcem, aby nás dostali na prvom na papieriku, he? Ale prvý papierik, to ja som ho zobral, ale... Už vieš behať. Nie, stále neviem. Druhý papier! Ty vole, druhý papier! Zober ho. Čím si ho To je náš rekord. Števo, ty si kde? Čím si Tebe, tu idem. Tu sme pri tom tanku. Tu sme prvýkrát. Máme... Dobre, máme. Zdrajte skôr, než tu bude do riti. A skade? Tu točí to. Ale ja neviem behať, vy debili. A ja som ešte za tebou k tomu. Shiftuj. Však nejdem. Tu počkajme. Za nami je utek. Snaž sa utec. Ti radím. Presne za vami bol teraz. Ešte ho vidím, sráč.
Ja to Alebo počkaj, pôjdeme po ceste radšej a nájdeme ďalší papier. Ale počkaj, kde je to ten tretí, lebo ja čakám. Poď. Za nami je do prdele, zas. Už vieš utekať. Stále neviem. Kúkaj za nami, či není. Nech nám nezostane. Škoda, že je za vami. Škoda, že to líti. Takže Tam bol. toto je naša prvá časť a ja budem končiť. Čaute.